rada, že dnes teda vstupujem do tzv. Prerušeného štrajku, čiže štrajk nekončíme, ale prerušujeme ho. A že teda iniciatíva prešla na vysokoškolských učiteľov. Nie je to náhoda, že sú to práve didaktici. Ja sama som niekoľko rokov učila na tejto fakulte, na Filozofickej fakulte didaktiku odboru filozofia. Takže viem, ako je úzko prepojené materské, základné, stredné a vysoké školstvo. Otázka ale znie, prečo štrajk. Takže často sme napádaní, iniciatíva slovenských učiteľov z niekoľkých takých dôvodov, že štrajkujeme nevhodný čas, že sme politicky motivovaní, tak to by som si dovolila troška ozrejmiť. Takže čo sa týka toho, že štrajkujeme nevhodný čas, neviem, čo je to vhodný čas, ale cez to všetko poviem, že naša iniciatíva sa začala už v októbri 2015. Slovenská komora učiteľov pripravila dostatočný materiál o tom, v akom stave je školstvo regionálne. Potom sme 21. októbra zase na pôde Slovenskej komory učiteľov, je to apolitické združenie, profesijné združenie všetkých učiteľov, sformulovali 3 požiadavky, za ktoré dnes bojujeme. Prvá požiadavka sa týka platov učiteľov a konkrétne ide o to, aby od 1.1.2016 boli navýšené platy o 140 eur a od 1.1.2017 o 90 eur. Druhá požiadavka sa týka celkového navýšenia financií do školstva. Možno viete, že priemer v OECD krajinách je okolo 6% hrubého domáceho produktu, u nás to nie je ani 4%. Takže my sme naformulovali požiadavku 400 miliónov, ale samozrejme, že táto požiadavka je na diskusiu. Ide o to, aby boli rovnako vybavené alebo približne rovnako materiálne vybavené školy, aby každé dieťa malo rovnaký prístup k vzdelaniu, aby každý učiteľ mohol v normálnych podmienkach vykonávať svoje povolanie, ktoré miluje, alebo teda aspoň ja. No a tretia požiadavka sa týka ďalšieho vzdelávania učiteľov. Ide o tzv. Kreditový systém, takže to je už naozaj to je špecifikum nás učiteľov, ako sa ďalej vzdelávame. Tieto 3 požiadavky sú teda ešte raz sformulované na papieri, zaslané vláde od 21. októbra 2015. To je pol roka pred voľbami, ak teda sme obviňovaní, že teda náš štrajk je politicky tesne pred voľbami. Potom sme v novembri vyzvali Národnú radu Slovenskej republiky, aby zvolala mimoriadne zasadnutie. Našlo sa až 8 poslancov, bez ohľadu na to vládny, opozičný, akýkoľvek, ktorí boli ochotní niečo také podpísať. Teda každá politická strana jednoducho sa v tom čase vyjadrila, že to nie je problém. Až na základe toho sme porozumeli, že bez ohľadu na politické tričko, červený, fialový, modrý, hviezdičkový, sloníkový, aký len chcete, nikto nie je ochotný sa za nás postaviť. A preto sme zobrali zodpovednosť do vlastných rúk a vyhlásili sme teda najprv pohotovosť štrajkovú, kde opäť sme pripomenuli naše požiadavky. No a keď opäť nikto nereagoval, tak 25. januára 2016 sme vstúpili do ostrého neobmedzeného štrajku. Myslím si, že politici si uvedomujú, že učitelia majú tak nízke platy, že dlho nevydržia štrajkovať. Keďže som dáma, tak poviem, že je to podlosť, ale inak je to svinstvo. Nechali nás... Nechali nás vyhľadovať, alebo ako zástupca vysokých škôl povedala vykrvácať. A preto sme veľmi radi, že teda ten štrajk prechádza na tú pôdu, kam v podstate úplne logicky patrí. Paidea, filozofia, polis, to sú pojmy od starovekého Grécka, ktoré úzko spolu súvisia. Tak kde inde ako v blízkosti budovy Sokrates, kde inde ako v blízkosti budovy Aristoteles o tomto rozprávať. Výchova.
Výchova sa naozaj týka polis, obce, nás všetkých. A keď nebudeme o tom diskutovať, ako má vzdelanie vyzerať, tak potom sa nečudujme, že ak teraz nás nikto nevypočuje, tak potom nevypočuje ani vás. Ďakujem. Chcem povedať, že si ešte celkom plne sám neuvedomujem a chcem sa opýtať aj vás, či vy si uvedomujete, čo sa práve teraz v tejto miestnosti stalo a čo sa práve teraz deje. Akademická pôda má veľmi špecifické právne postavenie a študenti ešte viac v rámci právneho systému na Slovensku. Jednak vám to zaručujú akademické slobody, akademické práva a akademická pôda. Je momentálne skoncentrovaná taká sila, ktorá má možnosť, ale reálnu možnosť, zmeniť to, čo sa v nasledujúcich dňoch stane. Má reálnu možnosť odtiaľ výjsť nejaký návrh, ktorý sa v budúcnosti stane zákonom, pravidlom, školským systémom. Vy a my, vysokoškolskí pedagógovia, učitelia z praxe, ktorí sme vy študenti, my všetci máme možnosť zmeniť naozaj to, čo sa 26 rokov nepodarilo ani jednému z politikov. Tak ako povedala Inga, doteraz na nás veľmi slušne povedané kašľali a my teraz máme naozaj silu to zmeniť. Je veľmi dôležité, aby toto stretnutie, teda pre mňa je veľmi dôležité, dúfam, že aj pre vás, aby toto stretnutie nebola iba nejaká zvláštna prednáška, seminár alebo cvičenie, kde schnú transparenty na tabuli, ale aby stade vyšli konkrétne návrhy a konkrétne požiadavky, ktoré naozaj majú šancu na tých patričných miestach zaznieť a majú šancu sa pretransformovať. Je na celý týždeň naplánované množstvo akcií. Téma školstvo je obrovská. Či sa to týka základných, stredných škôl, materských škôl, či sa to týka fungovania vysokých škôl, či sa to týka toho, kto riadi školstvo, momentálne riadia 4 rôzne ministerstva, či sa to týka osnov vzdelávania, či sa to týka predmetov, financovania. Tých tém je veľké množstvo. Stretli ste sa tu najlepšie mozgy z krajiny, ktoré tu sú a ktoré tu budú raz rozhodovať a už teraz rozhodujú o tom, čo sa stane. Ja by som chcel, aby z tejto miestnosti, z týchto priestorov dnes, zajtra, budúci týždeň, o 3 týždne, o mesiac, o pol roka, ostaňme tu, dokedy bude treba, ale neodíďme stade s tým, že sme sa pekne porozprávali o školstve, ale poďme s konkrétnymi návrhmi, čo vlastne chceme, aby sa v budúcnosti stalo. Počas celého týždňa budú prebiehať rôzne diskusie, odborné semináre. Ja vlastne neviem, čo bude prebiehať. Poďme najprv si určiť, o čom sa ideme rozprávať, čo bude témou. Chcem povedať, že každý jeden z nás, čo sme tu, sme kolegovia, sme partneri a sme tí, ktorí rozhodnú, čo sa stane. Teda. Ja by som si navrhol dve veci. Dohodneme si program na týždeň. 1, 2, 3. A dohodneme si nejaký orgán, ktorý bude zastupovať náš hlas. Povedzme štrajkový výbor. Neviem, to je môj návrh. Díky, Viktor. Niektorí možno ste z toho šokovaní, čo vlastne tu Viktor teraz rozprával, čo sa vlastne deje. Chcem tomu povedať toľko, že my učitelia máme možnosť vstúpiť do štrajku tak, že sa odhlásime z poisťovne a reálne štrajkujeme. Ale vy, študenti, máte najlepšiu pozíciu v tom, že ste slobodní. Vy môžete podporiť tento štrajk tým, že jednoducho nepôjdete na prednášky, ktoré máte v rozvrhu, ale prídete tam, kde sa diskutuje o tom, čo sa vonku deje. Ak si vy nebudete všímať reálnu situáciu okolo, ak sa vy nebudete vyjadrovať k tomu, ak nezaznie teraz hlas študentstva ako reakcia na to, čo sa deje na uliciach, možno už nikdy nebudete mať príležitosť, aby ste boli vypočutí vtedy, keď to vy budete potrebovať. Čo sa bude diať tento týždeň, závisí vo veľkej miere od vás. Čo sa týka Bratislavy, myslím si, že tam majú naplánovaný program na tento týždeň. Veľa z týchto akcií iniciujú študenti. U nás sa tiež aktivizujú študenti, a neviem, či viete, ale vznikla podúby tohto štrajku iniciatíva študentov, vysokoškolských študentov, ktorá štrajk podporuje.
A my sa tak trošku diskutovali sme s kolegami z Bratislavy, že u nás to už vzniká taká v Košiciach, možno niektorí neviete, lebo prvýkrát dnes o tom počujete. Ale niektorí z nás už veľmi dlho nespali, už niekoľko dní, lebo sme robili na to, aby sme to celé pripravili, aby to malo nejaký hlas a aby tá občianská spoločnosť na to zareagovala. Stretávame sa každý večer vždy tam, kde nám ponúknú nejaké priestory v rámci Košíc a vzniká taká zaujímavá subkultúra, my tomu hovoríme, že je to košický vysokoškolský underground, kde sa stretávajú vysokoškolskí pedagógovia, študenti, učitelia a ktokoľvek, kto chce, aby večer spolu diskutovali o tom, ako môžeme tento systém zmeniť. A my sa tam rozprávame 5 hodín. 5 hodín, 6 hodín, nevieme ukončiť tie diskusie, každý sa vyjadruje a je to úplne slobodné, je to nádherný sociálny dialog. Chcela by som, aby ste boli toho súčasťou, pretože si myslím, že študenti vysokých škôl sú tí, ktorí si tento otvorený dialog na pôde univerzity zaslúžia. Teraz tu vlastne vidíme mnoho tlieskajúcich rúk, študentských rúk a preto by som vás chcel poprosiť, pokiaľ máte ochotu, pokiaľ ste za tieto myšlienky, pokiaľ vám srdcia horia pre našu vec, pre dobrú vec, pridajte sa k nám, lebo v našej iniciatíve máme niekoľko veľmi aktívnych dievčat. Tie dievčatá nespia, dobre, ale dievčat je viac a sú aktívnejšie. A tie úžasné ženské nespia, nejedia, pracujú v kuse a pracujú pre koho? Pre našu lepšiu budúcnosť, pre naše deti. A od toho celého tu máme tento štrajk. Kvôli našim deťom. A predpokladám, že každý chce mať nejaké tie deti. A teraz ešte nie. Dovolím si ešte v krátkosti jednu myšlienku, ktorú ukradnem Kantovi. Chcem, aby sa maxima konania týchto odvážnych ľudí stala všeobecným zákonom pre nás všetkých. Ostalo vo vás, Roman, niečo? Náš študent. Ja len zopakujem, ak by, neviem, či to medzi tými kvapkami dažďa bolo počuť, ale volám sa Andrea Klimková, som z katedry aplikovanej etiky Filozofickej fakulty a som didaktičkou, čo znamená, že okrem iného pripravujem budúcich učiteľov na ich povolanie v ich aprobácii etická výchova. Nie som len didaktičkou etickej výchovy, som aj aplikovanou etičkou a učím rôzne subdisciplíny a preto cítim, že mám aspoň také malé oprávnenie vyjadriť sa k tomu, čomu hovoríme hodnoty v našej spoločnosti. A môj vstup do štrajku, do ostrého štrajku, do ktorého som vstúpila dnes ráno, je naozaj mojou individuálnou záležitosťou. My vlastne ešte nemáme pripravené aktivity na tento týždeň, ale viem už teraz, že ak by ste chceli, v stredu popoludní učím predmet učiteľská etika pre budúcich učiteľov a rozhodla som sa nazvať svoju prednášku učiteľská etika v praxi a ste vítaní, ak budete chcieť. Ale nie to som chcela povedať, to je taký návrh môj. Ale chcela som povedať, že 3 hodnoty, ktoré vo mne rezonujú a sú dôvodom preto, prečo tu stojím, 3 hodnoty ma ako etičku oslovili. Uznanie pre učiteľskú profesiu, to znamená spoločenský status, aký jej náleží, aký jej patrí. Druhá hodnota, alebo cnosť, alebo princíp, nazvime to aj princíp, spravodlivosť, to znamená spravodlivé ocenenie učiteľa. A tá tretia je spravodlivá distribúcia finančných zdrojov. Prečo o tom hovorím spravodlivá distribúcia finančných zdrojov? Mnohí z vás a mnohí z nás, vy ste to poznáte, úplne zanietene robíme svoju prácu, tvoríme, ale často bez systémovej podpory a je to skutočne tak. Nebudem hovoriť o tom, niekedy mám pocit, že je to úplne v mojich rukách, čo sa udeje. Nebudem hovoriť o tom, koľko zahraničných aktuálnych článkov a prístupov som si zaplatila tento akademický rok. Nebudem hovoriť o tom, o konferencii, ktorú
Ak som na ňu chcela vycestovať, tak som si zaplatila. To nie je dôležité, teraz sme tu pre iné. Chcela som spomenúť tie princípy, to bol dôvod, prečo sa staviam za učiteľov regionálnych škôl. Prečo som tu za učiteľky a učiteľov. Pred 7 rokmi som prišla na akademickú pôdu, ale som človek z praxe. 14 rokov som učila na jednej strednej škole, na Alejovej, a teda viem, čo to znamená byť učiteľom. A preto len zopakujem, čo som povedala. Učiteľ nemá byť cudzincom vo svojej polis. Dobrý deň. Ja sa volám Nataša Rokická a som riaditeľkou základnej školy v Ždáni, v okrese Košice okolie. A ja tak len emotívne. Naša škola sa do štrajku zapojila tak, že 2 týždne štrajkovali všetci pedagogickí zamestnanci vrátane mňa. A okrem toho všetkého, čo chceme, aby štrajk priniesol, mne osobne priniesol úžasné poznanie. Keď sme sa druhý týždeň rozhodovali, či v štrajku budeme pokračovať alebo nie, kolegovia povedali, že samozrejme áno. Vážme si to, že sme v škole, kde môžeme slobodne vyjadriť svoj názor, za ktorý nás nikto nebude perzekuovať. To bolo pre mňa úžasné morálne ocenenie a napriek tomu, že sme v škole, ktorá je na tom, v našich podmienkach sa tomu hovorí, že dobre, sme učitelia a aby sme si neprestali vážiť sami seba aj naďalej, podporme tých, ktorí sa majú horšie. Svoje meno som už povedala, ale zopakujem ho. Adriana Jesenková, pôsobím na katedre aplikovanej etiky, som absolventkou štúdia história a filozofie na Bratislavskej filozofickej fakulte Univerzity Komenského, kde som sa naučila, pretože som začala študovať v 90. rokoch, absolvovala som túto školu v 97., kde som sa naučila na vlastnej koži, čo to znamená, keď učitelia a učiteľky sú morálnymi autoritami, kde som sa naučila to, že je možné naozaj viesť dialog, že dialog je jednou zo základných metód výučby, že nás učí byť partnermi a že okrem toho, že ma naučili moje profesionálne kompetencii, učiť ostatných filozofiu a učiť ich históriu, naučili ma byť občiankou, lebo nedá sa učiť etická výchova, nedá sa učiť morálke, nedá sa hovoriť o spravodlivosti a sociálnej etike, nedá sa učiť o filozofoch. Aj dnes som mala prednášku o Comtovi, predstavte si, aj on vstúpil do protestov za lepšie metódy výučby na École Polytechnique v Paríži. Bol za to vylúčený zo štúdia. Ale takmer každý poriadny filozof, sociálny a humanitný vedec, ktorý za niečo stál, bol aj aktívny vo svojej polis, vo svojej obci, vo svojej komunite. To, čo sa tu dnes deje, my vytvárame verejnosť. My si znova, a stoici tomu hovorili filozofii proces oikeosis, my znova robíme zo svojej verejnosti svoj domov. My sa stávame... A ja znova začínam mať pocit, že mám šancu naozaj participovať, podieľať sa na tvorbe svojej polis. A to je veľmi dôležitá vec a keď by som túto odvahu, a stále ju zbieram, ja aj sa bojím, aj som odvážna, keby som ju nenazbierala, tak by som už naozaj nevedela, ako budem tento semester učiť filozofiu, ako budem učiť o spravodlivosti, moci a starostlivosti. To, že učitelia formulovali svoje požiadavky v roku 2015, aj neboli prví medzi učiteľmi, ktorí tieto požiadavky formulovali. V roku 2012 sme robili, totiž som aj členkou občianskeho združenia SFM, ktoré sa venuje rodovo citlivej výchove, robili sme výskum o učiteľoch a učiteľkách na stredných školách. Ten výskum bol zameraný na rodovú segregáciu odborov. Ale v našom empirickom výskume nám vyskočila jedna veľká téma, s ktorou sme nerátali. Sebaúcta učiteľov. Ja som chodila po Slovensku, moja úloha bola Stredné Slovensko, lebo pochádzam z Rimavskej Soboty. Mojou úlohou bolo robiť rozhovory na Strednom Slovensku s učiteľmi a učiteľkami. Museli sme pozmeniť náš empirický výskum a tá koncepcia a metodológia, ktorú sme použili, to umožňovala, tzv. grounded theory, zakotvený výskum nám umožňovala
transformovať výskum a jednoducho tá dôležitá téma, ktorá nám tam vyskočila, bola sebaúcta, klesajúci status učiteľskej profesie. A museli sme to reflektovať aj vo výskumných metódach, aj potom zisteniach a tak ďalej. Napísala som štúdiu, ktorá bola uverejnená už v roku 2012 o marginalizácii starostlivosti v učiteľskej profesii na Slovensku, mechanizmy, faktory, kontext a aj ďalšie texty, kde som o tom hovorila. V novembri som vstúpila do štrajku, neviem koľko nás bolo, ale po 3 dňoch sa štrajk z pozície odborov zrušil. 19 nás bolo, super, teraz to už viem, ale cítila som sa sociálne izolovaná. A preto považujem za dôležité, aby tento štrajk vyústil do nejakých vyhlásení, do práce. Predstavujem si to tak, že tie neformálne formáty dialógu, ktoré, myslím si, skutočne chýbajú v tejto spoločnosti. Pretože áno, moc pochopila a mocní pochopili, a je mi jedno, aké sú farby, akom sú tričku, pochopili, že dialóg musí byť, pretože však sme v demokratickej spoločnosti. Ale my musíme zmeniť ich predstavu a predstavu spoločnosti o tom, ako taký dialog má vyzerať, akú má mať formu. Musíme ukázať, že nestačí mať inštitucionalizované a formalizované formáty dialogu. Neustále a permanentne musí prebiehať spolu s tými formálnymi inštitúciami a inštitucionalizovanými formami dialogu aj neformálny dialog. A to vo všetkých typoch verejných priestorov. Univerzita je takým verejným priestorom, je takou verejnosťou, pretože ten nedostatok, absencia toho dialógu sa ukázala práve v tom, že jednoducho tie dobré návrhy a riešenia ani z našich vedeckých a výskumných analýz, ani z našich publikácií sa nedostávajú do rozhodnutí decision makerov, nedostávajú sa tam, kde sa majú dostať do stratégií a nie sú presadzované. Preto musíme mať inštitúcie a my sa o to musíme presadiť, lebo my sme tí najmocnejší v tom Vysokej školy a univerzity. Musíme sa zasadiť za iné formy a ďalšie formy, bohatšie formy participácie v sociálnom dialogu. Ja som včera čítala veľmi zaujímavý článok, vám prekvapilo, aký je aktuálny, prepáčte, že tak dlho hovorím, ale potrebujem to povedať, lebo potom to možno zabudnem. Čítala som článok o tom, ako sa v rôznych krajinách, nielen V4, ale v Európskej únii, že či sa štrajkuje alebo neštrajkuje, či to je normálna forma dialógu. Vo Švédsku a v Rakúsku sa málo štrajkuje, pretože je tam masívny sociálny dialóg. Kým vo Švédsku príjmu zákon, pol roka je o ňom verejná diskusia. Potom to samozrejme umožňuje mať minimum novelizácií. Umožňuje to, aby každý, aj keď nie je priamo v tej nejakej právnej norme, v legislatívnej norme sformulovaná jeho požiadavka, ale už to, že sa na ňom zúčastňujete na tom dialógu, vám dáva pocit uznania a dáva vám nádej, že vaše názory, vaše presvedčenia, vaše koncepty a návrhy mohli ovplyvniť ďalších a majú šancu uspieť v budúcnosti. Toto je to, čo v tejto spoločnosti chýba. Participačná parita, veľmi odborný názov, ale to je jednoducho o tom, že každý, komu deklaratórne a formálne hovoria, že má rovnaké občianske práva ako všetci ostatní, musí mať aj reálnu možnosť vstúpiť do procesov rozhodovania o tom priestore, v ktorom pôsobí a ktorý ovplyvňuje jeho život. Takže to by som chcela povedať aj jedna vec, keď som si to pozrela, že z ktorého roku je ten článok. Ten článok bol z roku 2012, keď boli u nás štrajky. Čo sa zmenilo od tých čias? A keďže to som chcela len podoprieť, že ja naozaj mám výskumné, racionálne, samozrejme okrem tých hlbokých emocionálnych dôvodov a morálnych dôvodov, mám tieto hlboké racionálne dôvody, prečo štrajkovať, pretože chcem, aby môj hlas bolo naozaj počuť, pretože nemá zmysel písať publikácie, analýzy a štúdie, pôsobiť v think tankových organizáciách, pokiaľ to nebude mať vplyv na reálne stratégie, ktoré ovplyvňujú naše životy a našu prácu. Tému jednej verejnej diskusie, ktorej sa veľmi rada zúčastním, aj sa pripravím zodpovedne. Univerzita vo verejnom priestore alebo niečo podobné. Aká je úloha súčasnej univerzity? Aká je úloha vedcov a vedky, intelektuálnych elít v spoločnosti? Niečo na túto tému. Univerzita a verejnosť, univerzita ako verejný priestor. Takže jedna z možných tém. Ďakujem.